dobrý večer. Volám sa Petr Bartoš, som z veľmi ďalekej osady menom Štrba. Chcel by som sa zoznámiť s nejakou príjemnou mladou slečnou. Mala by mať výšku asi tak 170 cm, štíhlej postavy, nesmie byť fajčiarka. Moje záľuby, hrám šachy, zbieram čaje, zaujímam sa o antickú kultúru a študujem 4 jazyky a hovorím 5 aktívne.